Sloboda je právo hovoriť ľuďom to, čo nechcú počuť. Zdravím všetkých! Pobyt vo Veľkej Británii máme úspešne za sebou. No teda ako kto? Súd sa už konečne aspoň uskutočnil. Už to bol úspech. Pôvodne sa mal konať už v roku 2023, konkrétne v septembri. Lenže slovenská strana porušila právo. Nie, nepomýlila som sa. Britská strana požiadala Slovensku ešte v Lani, aby dodala určité dokumenty. Ako príklad uvediem iba jeden. Daniel Bombic, ktorého viacerí skôr poznajú pod jeho pseudonymom Danikolár, je hľadaná osoba. Nie len kvôli tomu, že ušiel z väzby, ale už aj z extrémizmu. E, nie, ani tentokrát sa sa nepomýlila. Podľa slovenských orgánov, pardon, úradov, vraj Danikolár ušiel z väzby. Takí frajeri, ktorí tu roku, roky riadili štát a niektorí aj políciu a majú našich ľudí všade, nedokázali udržať človeka vo väzbe. Niekto im odtiaľ ušiel. Danikolár to dokázal. Hotový Copperfield, alebo prípadne Hudýny, podľa toho, čo chcete. Takže, slovenská strana bez hamby informovala úrady cudzieho štátu, že aha, Briti, my sme tak neschopní, že nám chalano šiel z väzby, tak nám ho vydajte, lebo vieme, že je u vás. Ak niekomu napadlo, že sme si urobili hambu v zahraničí, že sme neschopní udržať zavreté dvere celý, tak sa nemýli. Kde sú tie časy, kedy kráľovná Alžbeta II písala na Slovensko ďakovné listy? Áno, aj také bolo. E, lenže to bolo začia vlády Fica, tak sa to nespomína. Na jej pohreb, to, to je elitné ísť, ale keď napíše ďakovný list, to už je fuj, lebo Fico. Namiesto toho, aby sme sa snažili pred svojimi zahraničnými partnermi vyzerať najlepšie, ako sa len dá, tak roztrubujeme do sveta svoju vlastnú neschopnosť, lebo Daniel Bombic. No, Takže keď Briti daný ho nevydali na základe jedného zatýkača, tak Slovensko poslalo okamžite druhý zatýkač. Deň potom, čo britský súd rozhodoval prvýkrát a rozhodol, že nevydajú, bol okamžite napísaný druhý zatýkač. To bola určite tá nami už niekoľkokrát spomínaná náhoda. Vedinak by to ani nemohlo byť však. A potom prišiel aj tretí zatýkač. Poprosím každého, kto o tomto prípade a o tomto medzinárodnom zločincovi a recitivistovi a extrémistovi a čo ja viem ešte čoho čím, píše, snažte sa držať faktov, vážení novinári. V niekoľkých úvahách, ktoré vydávate za investigatívny článok, sme sa mohli dočítať, že ide o európske zatýkače. Buď klamete vedome, alebo neviete o práve Európskej únie nič. Kde všade sa to tí slovenskí zlosinovia schovávajú alebo schovávali? Zurian v Bielorusku, Kučerka v Bosne a Hercegovine, Foriš v Norsku, najnovšie vraj Košč v Kanade, no a Danikolár samozrejme v Pivnici v Británii. Čo majú tieto krajiny spoločné? že by to, že ani jedna z týchto krajín nie je členským štátom EÚ, pretože každý členský štát EÚ v prípade vydania európskeho zatýkača je povinný vydať bez dlhšej debaty. No ale elitní novinári napíšu hocičo. Najčastejšie asi len svoje úvahy a vydávajú ich za serióznu žurnalistiku. Nezistiť si základné fakty je presne dôvod klesajúcej dôveryhodnosti tradičných médií. Najskôr klamať a potom sa tváriť, že sa človek ospravedlní. Povedať prepáčte, ale nie je nutné povedať iba tomu, o kom ste klamali. Ale ospravedlnenie by malo smerovať k čitateľom, poslucháčom, prípadne divákom. Tí sa totiž spoliehajú na to, že svoju prácu viete robiť. Že si zistíte fakty, že neklamete. A že si informácie, ktoré pustíte do éteru, aj preveríte. A to od dvoch od seba nezávislých zdrojov. Výsledok dlhodobého klamania novinárov, klesajúca dôvera verejnosti v tradičné médiá. Niekomu sa totiž môže zdať, že nielenže ospravedlnenie nemyslia novinári vážne, ale ako sa časom stále viac a viac ukazuje, ako by účelovo klamali. Ako by novinárom o fakty nikdy ani nešlo. Problém nastáva vtedy, keď sa čitateľom zdá, že o fakty novinárom ani nikdy nepôjde. Ak je klamár prichytený pri klamstve, a to často, znižuje to jeho dôveryhodnosť. A ju nakoniec stratí. Do tohto bodu sme sa dostali. Dnes spomeniem iba jeden dôvod. Aj novinári sú ľudia. Aj oni chcú žiť podľa svojich predstav. Svojou činnosťou ovplyvňujú svet tak, aby bol čo najbližšie k ich predstavám. Toto je pochopiteľné. Dokonca možno aj chválihodné. Problém nastáva momentom, kedy svoj svetonázor vnúcujú ostatným. Rozdiel je v tom, že kým bežný občan nemá prostriedky presvedčiť celý svet o svojej pravde, Novinári svoje názory pretláčajú ako jediné možné riešenie problémov. Nanúcujú svoje videnie sveta ostatným. Novinár, ktorý sa pýta politika, ho nemá konfrontovať s vlastným svetonázorom. Nemá mu podsúvať, čo si myslí novinár. A už vôbec mu nemá skákať do reči. Divák má to výsostné právo dozvedieť sa, čo si politik naozaj myslí podľa toho si utvoriť mienku a buď politika voliť, alebo ho poslať do politického dôchodku. Nie novinár má určovať, čo je správny politik a koho treba voliť. Ľudia totiž nemajú radí, ak im niekto nanocuje názor. Rovnako ako ľudia nemajú radi zradcov. No ako napríklad zradcovské správanie sa pána Korčoka za jeho angažovanie sa v tzv. obrannej zmluve z USA. Nie sú im sympatickí ani tí, ktorí ich tlačia do niečoho. A to dokonca ani vtedy, keď ich tlačia do niečoho, s čím vlastne súhlasia. Chcete príklad? Očkovacia povinnosť proti covidu v Rakúsku s podmienečne povoleným roztokom tváriacím sa ako vakcína. Tí, ktorí rakúskej vláde uverili a dali sa očkovať, boli presne tí, ktorí sa postavili na stranu neočkovaných a nedovolili nanútiť očkovanie tým ostatným, ktorí sa očkovať nechceli. Aj keď oni boli očkovaní, postavili sa za slobodné rozhodnutie každého, kto sa očkovať nechcel dať. Krajina s fašistickou minulosťou si dobre uvedomuje, čo, si, čo sa môže stať, ak je niekto pod nátlakom. Preto sa spolu občania postavili spolu proti vláde. Znak demokracie je aj to, keď sa vláda bojí ľudí a nie ľudia vlády. Tak, ako to bolo začia z Matoviča, keď sa tu každý obával, čo Matovičovi opätovne napadne zase ako nejaká atomovka. No a samozrejme, že ho Korčok podporí. Tak ako vždy. Je naozaj škoda, že ľudia píšuci články, a robiaci rozhovory s politikmi sa stali propagandistami. Forma, akou tlačia svoje videnie sveta v rozhovoroch a článkoch, je miestami až násilná. Rovnako násilná ako metóda stále častejších zatýkačov na osobu daného kolára. Viem, viem. Daný kolár je medzinárodne hľadaný zločinec. Alebo nie je? No, podľa niektorých kvázi novinárov je vraj už aj recidivista. Toto povie novinár, ktorý o sebe hovorí, že dodržuje základy novinárskej etiky. A je vraj aj pravdovravný a vychádza z faktov. No tak, vážený pán novinár, recidivista je človek, ktorý spácha trestný čin po tom, čo už bol raz právoplatne odsúdený. Ak má niekto čistý register trestov, tak nemôže byť recidivistom. Takže k tomuto kvázi novinárovi. Ak nechceme tvrdiť, že takýto novinár účelovo klame, lebo si naivne myslíme, že novinári neklamú. Ak nechceme tvrdiť, že takýto novinár účelovo klame, lebo určite vychádza z faktov, tak čo nám zostáva? Iba to, že robí propagandu. Čiže vstupuje do politického súboja a smeruje svojich čitateľov tam, kam on, novinár, chce. Pri takýchto novinároch si však treba klásť otázky. Aspoň jednu teda určite. Je férové používať prostriedky média, v ktorom novinár pracuje na pretláčanie svojho presvedčenia? Nie. Postavenie takýchto novinárov a tých novodobých influencerov, za ktorého možno považovať aj daného kolára, nie je rovnaké. Kým influenceri musia zaujať a od sledovateľov sa vyžaduje, aby si ich aktívne vyhľadali, novinár sa iba pripojí do redakcie fungujúceho média a produkuje články, ktoré sa dostanú ku každému, kto odoberá konkrétne médium. Tak ako zanikli impériá, tak dochádza k zániku všetkého. Sme svedkami toho, ako moc tradičných médií klesá. Nie preto, že by mali ľudia menší záujem o informácie. Počet úspešnosť influencerov, ktorí komentujú politiku, je ukážkou stúpajúceho hladu ľudí o politické dianie. Dôjde k zániku tradičných médií? Všetko, čo má začiatok, má aj koniec. Rovnako ako zanikla rímska ríša, tak zaniknú aj mediálne domy. A rovnako ako sa nestratilo územie, na ktorom vznikla, prosperovala a zanikla rímska ríša, ani tradičné médiá nezaniknú vyparením sa niekam. Dôjde k ich transformácii. Rovnako ako pri impériách, aj na základoch médií vzniknú nové celky. Už však skončila doba, kedy si 150 poslancov sadlo pred večerné správy istej nemenovanej televízie. A týchto 150 poslancov sa dozvedelo zo správ, čo si vlastne majú myslieť a ako nasledujúci deň hlasovať. Dnes sa javí, že politici začali počúvať občanov. Možno sa to naučia aj médiá a v nich pracujúci ľudia, tváriaci sa, že sú žurnalisti. Majte sa pekne.